Radi by ste vyrazili niekam na menšiu dovolenku, prípadne na predĺžený víkend, vzali bicykle a spoznali kúsok nášho Slovenska? Máme pre vás niekoľko tipov. OK, tak vítajte v našom štúdiu, ale ja si myslím, že pekne pasuje k tejto téme. Téma dovoleniek je naozaj široká, pretože niekomu máme množstvo krásnych miest v zahraničí, hej, Alpy, Dolomity a tak ďalej, o tom sa nemusíme ani baviť, ale samozrejme za tým je trošku, treba si zacestovať a podobne. Ale keď bola tá, trošku tá pandémia a rôzne tie obmedzenia, tak jednoducho som opäť objavil tie krásy toho, že koľko máme veci proste na dosah, ako je to Slovensko koncentrované a rozmanité. Čiže to môžete brať ako takú hlavnú myšlienku tohto videa, že spozná trošku tie krásy toho nášho Slovenska, pretože nie je to len výhoda, ten presun napríklad je z časového hľadiska, že keď idete niekam na Slovensku, tak ten presun vám zabere proste maximálne, veľa menej časov, keď niekam idete do zahraničia a rovnako aj samozrejme cena tých pohodných hmôt nie je zrovna lacná teraz, takže to môžete brať tiež ako ďalšiu výhodu. Ale myslím, že najmä ten ušetrný čas, pretože takto proste neobedujete 2-3 dní len nejakému cestovaniu, ale môžete si o to viac vychutnať nejaké tie zážitky. Ako ravím, tieto tipy, ktoré vám dáme, sú ideálne práve na taký ten predĺžený víkend. Ja som taký fanúšik takých kratších dovoleniek, pretože človek proste naozaj ten predĺžený víkend vypadne, zresetuje, ale pritom to nie je nejako veľa a nevypadne z toho pracovného režimu a naozaj to pekne osvieži ten život, takže poďme na to. Snažil som sa vyberať také tie lokality, samozrejme máme, že Sliezsky dom a Popradské pleso, ktoré sú notoricky známe, proste tam naozaj, to už asi nemusíme hovoriť, ale snažil som sa vyberať také, ktoré môžu byť zaujímavé z hľadiska toho športu a rovnako si tam môžete spraviť nejaké pekné výlety, či už teda na bicykli alebo na pešo. Takže za mňa prvá je Tichá a Kôprová dolina. Začal som trošku hneď Tatrami, ale tieto sú proste na tej hranici tých vysokých a západných. Sú dve doliny, Tichá a Kôprová, ktoré sú si trošku odsadené a tým pádom nie sú také preplnené ako tie klasické vysoké Tatry. A práve tieto dve doliny sú zároveň aj oficiálnymi cyklotrasami. Je tam taká asfaltová, trošku rozbitá cesta, ale dá sa to zvládnuť aj na nejakom cestiačiku alebo hociakom proste bajku. No je to rovnako výborné aj na rodinné výlety. Tá Tichá dolina naozaj taká dlhá. Sa na tom krásne otvárajú tie hory, potom zase tá Kôprová je kratšia, je tam aj vodopád. Potom k tomuto máme aj samostatne vlastne videjko v sérii Najkrajšie stúpania, kde si to môžete pozrieť. No a práve táto okolie Podbanského sa hodí na takéto výlety a dá sa tu ešte stráviť krásny čas. Ako ďalší tip pre vás mám, sú rovno 4 chaty v Malej Fatre. Samozrejme tých horských chát na Slovensku je viacero, ale napríklad tu je okolo Martina Žiliny je naozaj v tej Malej Fatre, v tej Malej a Lučanskej dosť koncentrovaných tých chát po sebe a to sa dá pekne využiť. Máme aj takú jednu epickú trasu u nás, kde sme si tie chaty pospájali do jedného veľkého okruhu, ale zároveň každá z týchto chát môže slúžiť ako vlastne samostatný výlet na bicykli a môžete to stráviť proste nejaký čas, nech tam prespať a tak ďalej. Takže to je za mňa taký tip. Z hľadiska najľahšie dostupná napríklad chata na Martinských holiach. Nad ňou nejakých 200 výškov je teraz novo vybudovaná chata Javorina. A potom tu máme také, že taká alpská šotka, to je zase chata pod Klačianskou Magurou. Potom tu máme chata pod Suchým, to je má srdcovka, tam chodím najčastejšie, to je tiež dlhé stúpanie. No a potom tam je ešte chata pod Chlebom, tá už je naozaj technicky náročná, kopec šutrov, ale asi to prostredie a tak ďalej naozaj stojí za to a ten výšľab je naozaj poriadne. Takže potom pod videjkom nájdete ku každému samozrejme samostatné články, prípadne videjka, takže tam si to potom môžete detaľne pozrieť, koho zaujíma, ktorá tá lokalita. Dobre, poďme sa teraz pozrieť trošku viacej na východ a tam je okolie Košíc. Je to najmä lyžiarske stredisko Jahodná, pretože tam som zabrdol práve vďaka UCI košickému single track maratónu
A to je vlastne pekná výhoda, ako tie maratóny človeka privedú na nejaké pekné miesta, o tom aj samostatné videjko, takže to je jedna z výhod. No a vďaka tomu som spoznal aj to okolie. Sú tam aj tie keci traily, kde sme rovnako jazdili. Dá sa tam napríklad na Kojšovú holu, čo naozaj krásny výšľad na bicykli, prípadne aj na pešo sme tam boli s Lenkou. Takže tam je opäť množstvo miest, ktoré sa dajú pokombinovať a môžete si vytvoriť pekný aktívny víkend. Poďme sa teraz trošku pozrieť na Veľkú Fatru. Inak Veľká Fatra a Nízke Tatry, to je naozaj nádherná oblasť za mňa a nie nadarmo som tu robil aj svoju epickú, dokonalú MTB trasu, ktorú mám samostatné video, takže tam si môžete pozrieť, ako to vyzerá podľa mňa, keď si naozaj chcem spraviť nejakú naozaj nádhernú trasu. Ale každopádne pozrieme sa viacej na Malinobrdo, Smrekovicu a Vlkolínec. Táto oblasť tá je skvelá v tom, že ponúka naozaj niečo pre všetkých. Bikepark Malinobrdo, to nemusím predstavovať, náročné jazdenie, traily a tak ďalej. Potom je tam Smrekovica, nádherné, legendárne stúpanie, ktoré vás vyvedie až na hrebeň. A potom hrebení sa dá zase pokračovať, napríklad práve na to spomínané Malino Brdo. A ďalej tam hneď kúsok od toho je Vlkolínec, tam je zase trail okolo Sidorova. A tam samozrejme si môžete pozrieť túto krásnu dedinku, ktorá je v zozname UNESCO. Môžete si pojazdiť, je tam cyklokurietnička popod, takže aj tam sa dá. Tam sa napríklad s vozíkom, tam radi chodíme s Lenkou, s mladým si tam pojazdí. Takže naozaj tuto je tak koncentrované možnosti. A potom keď sa presuniete ďalej, tak samozrejme potom je tu zase Donovaly, okolie Donoval a tak ďalej. Takže tuto si naozaj pojazdíte a môžete staviť naozaj krásny čas. Poďme sa pozrieť do Zuberca. Odtiaľ ste v podstate nevnáno videli takéto naše rodinné video, tak ja si myslím, že to je ideálny príklad toho, ako tam môžete tráviť ten predĺžený víkend. Viacero možností, Ťatliaková chata, Kvačianská dolina, Látaná dolina, Oravice a opäť super ceny, krásne prostredie, nie je to také prepchaté ako napríklad trošku ďalej v tých Tatrách a za nás to bolo naozaj paradička. Takže Zuberec a okolie rovnako odporúčame a jazdenie pre všetkých. Zo Zuberca prejdeme cez Huty na Liptov a tu vás opäť čakajú ďalšie možnosti. Opäť odtiaľ tu máme viaceré výlety, len spomeniem napríklad výstup do Svidovského sedla cez Jánsku dolinu. To je opäť krásna cyklotrasa, výhľady na Ďumbier, krásna šotolinka. A potom neďaleko je prečerpávacia nádrh Čierny Váh. Takže to je naozaj taká dominanta, ktorú keď tam vidíte, tak ja si myslím, že krajší výhľad na Vysoké Tatry ako vrchu tej prečerpávacie nádrže naozaj nájdete. Takže to je za mňa taký tip. Opäť sa dá spraviť krásne okruhy, to vlastne máme aj v tom videu, ako si to môžete skombinovať. No a ďalej celkovo Liptov je ako stvorené na takéto výlety, je to pekne značené. Tie cyklotrasy také väčšinou široké, ktoré vedú popod tie kopce. Máte krásne výhľady, nič náročné. A napríklad nájdú sa tam aj pekné trailíky, napríklad v Liptovskom Hradku sú Hradská hora trails, musíte trošku poskákať a zablbnúť, takže dá sa to aj pekne nakombinovať. Poďme sa nás pozrieť trošku do Banskej Bystrice, konkrétne je to aj okolie Španej doliny. Tu Španej dolinu rovnako máme samostatne spracovanú v našej sérii najkrajších stúpania, pretože naozaj je to krásna banská obec a je tam čo pozerať. Hore je horský hotel Šachtička, ktorý je skvelým východiskovým bodom napríklad pohrebenie, keď sa ti zase nadonovali a tak ďalej. Ale aj to okolie Banskej Bystrice ponúka možnosti, sú tam Laskomerské traily, napríklad nad mestom si môžete pojazdiť. Samozrejme ďalej môžete ísť na Skalku. No a majestátny vrchol, ktorý odtiaľ vidíte, je Krížna. Opäť navštívite Veľkú Fatru, ale odtiaľ si môžete naozaj robiť výpady na viacero smerov a napríklad to okolie tej Španej doliny, tam môžete začať a si to pekne nakombinovať a ako vravím, tu určite sa nebudete nudiť, krásne kopce, prostredie a výhľady. No a skvelým miestom na nejakú tú rodinnú rekreáciu, výletiky, dovolenku menšiu je aj Rajecká dolina. Samozrejme centrom sú Rajecké Teplice, kde sú veľké kúpele, to zrejme viete. No ale okolo je aj vznikol projekt Cykloraj, ktorý vlastne má za úlohu vytvoriť akúsi takú proste
turistickú destináciu pre trávenie, aktívne trávenie voľného času a vlastne odtiaľ máme aj samostatné videjko, ktoré ste videli. No ale je to naozaj ako stvorené na takéto výletiky a hlavne, kto chce viacej, sú tam proste martinky, má tam naozaj náročné dlhé kopce, po doline parádne vozenie, čičmany napríklad a hneď za kopcom zase Súľov, kde sa otvárajú opäť ďalšie možnosti jazdenia, výletov a rovnako aj turistiky. Takže je to tak pekne koncentrované okolo seba, môžete sa tam pekne vyčvachtať potom v kúpeloch a môžete sa takto pekne spojiť do pekného výletu. Ja si myslím, že to na teraz aj stačí. Korávim kopec ďalších možností, ktoré som nespomenul, takže nikto sa nemusí uraziť, že som nespomenul práve to jeho. Asi niekedy spravím nejaké ďalšie video, kde dáme ďalšie tipy, aby toho nebolo naraz. Ja si myslím, že toho, čo sme tu dali, je to naozaj pestrý mix a najlepšie spravíte, keď vyrazíte, vyskúšate a myslím, že sa vám to bude páčiť. Takže neváhajte, Slovensko je krásne a takéto krátučké dovolenky majú svoje čaro. Ja si ich veľmi rád užívam a vidíme sa asi pri nejakom ďalšom videjku. Tak sa držte. Čaute.